Pekný letný sobotný večer, vážení priatelia. Prepáčte, asi sa takto nepatrí hovoriť na adresu Európskej komisie, ale včera ma jej správa o právnom štáte na Slovensku dobre pobavila. Vraj zaostávame pri ochrane médií. Skoro mi zabehlo. Novinári si na Slovensku predsa robia, čo chcú. Novinára robí ktokoľvek bez príslušného vzdelania a zodpovednosti. Výsledkom práce médií je kopa špiny a klamstiev a vytváranie falošného obrazu o Slovensku ako o čiernej diere. Nečudujem sa, že médiám neverí až 81% občanov Slovenska a bude to viac, ak budú takto pokračovať. A za takýto stav médií má podľa Európskej komisie zodpovedať moja vláda a ja osobne. Lebo Fico si už osvojili aj v Európskej komisii. Veľakrát som sa sťažoval, že mi v politickom súboji chýbajú skúsení politickí matadori, politici typu pánov Mečiara alebo Dzurindu. Mikuláš Dzurinda to pred pár dňami pomenoval veľmi presne. Nie je možné z opozície robiť len politiku, lebo Fico, ale treba prísť s konkrétnym programom. Na to žiaľ naša opozícia ani média nemajú. Včera som sa dokonca dočítal, že už zodpovedám aj za vyľudňovanie centier malých miest. Do neba volajúci je aj dvojaký meter protivládnych a protislovenských médií. Šéfredaktor mediálneho skvostu denníka N vyzdvihoval postoj českého Filipa Tureka po havárii. Politik pán Turek pripustil, že sa vzdá vládnej funkcie v Českej republike, ak sa preukáže jeho zavinenie. Šéfredaktor okamžite zaútočil na slovenskú vládu, že podpredseda Národnej rady a riaditeľ tajnej služby po dopravných nehodách z funkcie neodstúpili. Pýtam sa, prečo by kvôli nárazu do semaforu bez akéhokoľvek zranenia inej osoby mal odstúpiť Andrej Danko? Ešte viac sa pýtam, prečo by mal odstúpiť Pavol Gašpar, keď nebol pri nehode vinníkom a nikomu sa nič nestalo. Toto bol ten dvojaký meter. A teraz príde dvojaký kilometer. Myslíte si, že šéfredaktor denníka N spomenul haváriu Ivana Korčoka z Progresívneho Slovenska? Ani písmenko o nej. A to Korčok nedal prednosť v jazde a spôsobil inej osobe zranenie vyžadujúce práce neschopnosť viac ako 10 dní. Zvláštne, že Korčoka nevyzýval na odstúpenie z politiky. Šéfredaktor nespomenul ani Daniela Lipšica, ktorý zabil na priechode chodca a za odmenu ho urobili špeciálnym prokurátorom. Pokrytectvo denníka N nemá obdoby. A takéto médiá máme podľa Európskej komisie viac chrániť. Ak vám to nestačí, prečítajte si, ako dnes generálny riaditeľ Slovalko, pán Milan Veselý, v tom istom denníku doslova zotrel z podlahy údajne ekonomického novinára Štulejtera. Ten včera zverejnil sériu klamstiev o obnovení výroby hliníka v Žiari nad Hronom, na ktorej vláda úspešne spolupracuje s norsko-slovenskými vlastníkmi tejto strategickej firmy. Keby ma niekto tak vycvičil a usvedčil z klamstiev, ako to urobil pán Veselý s redaktorom Štulejterom, tak byť Štulejterom už radšej nenapíšem ani jeden jediný riadok. Rovnaké pokrytectvo a dvojaký kilometer preukázala aj Európska komisia. Keď nám včera vyčítala aj zaostávanie v boji proti korupcii na najvyšších miestach. A to je ako z opozičnej tlačovej konferencie. A čo mám postaviť do radu všetkých verejných činiteľov a každého tretieho odstíhať za korupciu bez dôvodov a dôkazov, aby bola komisia spokojná? Čo to je za nezmysel? Keď sme v Európsku komisiu v rokoch 20 až 23 upozorňovali na hrubé zneužívanie trestného práva, na politické ciele, na bezdôvodné stíhania a zatvárania a úmrtia vo výkone väzby, komisia mlčala ako vož pod chrastou, pretože mala na slovenskú vládu ochotnú slúžiť cudzím záujmom. Teraz, keď sa postupuje dôsledne podľa zákona, komisia do nás rípe, lebo sa správame suverénne a robíme politiku na všetky 4 svetové strany. Európska komisia takto každým dňom stráca dôveryhodnosť, pretože zneužíva svoje neobjektívne hodnotenia na vytváranie politického tlaku na tzv. Neposlušných a na strane druhej ignoruje rozklad demokracie a právneho štátu vo viacerých členských krajinách Európskej únie. Moja vláda sa včera oficiálne dôrazne ohradila proti týmto praktikám Európskej komisie. Vážení priatelia, dovolte mi teraz pár údajov, ktoré ešte dôslednejšie rozbíjajú opozičné a mediálne klamstvá
o masovom prepúšťaní, zdražovaní alebo o tom, že vláda robí málo pre ľudí. Zvýšil sa nám oficiálne počet voľných pracovných miest. Je ich už viac ako 140 000. A ja sa domnievam, že to číslo bude narastať. Aj keď v nejakej fabrike prepustia pár ľudí, okamžite sa po nich vrhnú iné firmy, urgentne hľadajúce kvalifikovanú pracovnú silu. Spomalila sa inflácia, čiže zdražovanie. V máji to bolo 3,8%, v júni 3,5%. A osobitne zaujímavý je údaj o miernom poklese cien potravín a nealkoholických nápojov. Absolútne rešpektujem vaše subjektívne vnímanie cenovej hladiny. Ak však oficiálne údaje niečo uvádzajú, treba sa o ne oprieť. Je to presne to isté ako moje tvrdenie, že nie všetko je na Slovensku dokonalé a čelíme mnohým výzvam. Ale určite nežijeme tak zle, ako sa nám snaží nahovoriť opozícia a jej média. Opozícia a jej média sú presne ako z toho vtipu. Jedna rodina príde na návštevu k druhej. Keď sa návšteva vráti domov, tak im zavolá hostiteľ a posťažuje sa im, že pri upratovaní zistili, že im chýba jedna strieborná lyžička. Návšteva sa pochopiteľne urazila a dlhšiu dobu sa s druhou rodinou nebavila. Došlo však k náhodnému stretnutiu na ulici a urazený manželský pár sa pýtal hostiteľského, či sa lyžička našla. Áno, našla. Bola spadnutá pod gaučom, odpovedal hostiteľ a súčasne dodal. Ale zlý pocit z vás zostal. Vážení priatelia, obrovským úspechom je aj finančná schéma na zateplovanie domov vyhlásená rezortom životného prostredia pod názvom Obnov dom Mini Plus. Doslova za pár minút bolo podaných prvých 5000 žiadostí. Majitelia rodinných domov môžu za presne stanovených podmienok získať dotáciu až 11 000 eur, a to bez energetického certifikátu a s možnosťou zálohy až do výšky 50%. Toto všetko na zateplovanie, výmenu okien či dokonca výmenu strechy a na ďalšie účely. Ministerstvo životného prostredia vyčleňuje na túto schému takmer 180 miliónov eur, čo umožní uspokojiť viac ako 15 000 žiadostí. Ide o neskutočne úspešný program podpory pre ľudí. S malou mierou spokojnosti som prijal aj návrh Európskej komisie na zmenu systému obchodovania s emisiami. Spolu s českým premiérom Andrejom Babišom sme a stále aj budeme najhlučnejšími kritikmi tohto systému a tvrdíme, že je to predovšetkým obchod s emisnými povolenkami, ktorý má zásadný vplyv na vysoké ceny elektriny. Hoci návrh Európskej komisie nie je prevratný, nie je to žiadna zásadná reforma, ale prináša aspoň niekoľko čiastkových ústupkov. Naďalej mi preto zostáva úloha poukazovať na európskej úrovni na škodlivosť súčasného obchodu s emisiami, ako to robím na každej Európskej rade, ktorá sa zaoberá konkurencieschopnosťou a cenami energií. Vážení priatelia, kto sa obhliada dookola, musí vidieť lavíny, nervozity, napätia a konfliktov aj u našich susedov. Zmena na poste predsedu vlády Ukrajiny nám s vysokou pravdepodobnosťou posunie termín spoločného rokovania slovenskej a ukrajinskej vlády. Vzťahy medzi najvyššími ústavnými činiteľmi, osobitne prezidentom a predsedom vlády, vo viacerých susedných krajinách musia byť pre nás výstrahou. Veľmi mi záleží na tom, aby spolupráca slovenského prezidenta, slovenského predsedu parlamentu a slovenského premiéra v zásadných národno-štátnych otázkach Slovenska fungovala v duchu tradičných troch prútov kráľa Svätopluka. Tak tomu aj je. Preto vyslovujem presvedčenie, že pokračujúce a dobré vzťahy troch najvyšších ústavných činiteľov sú pre Slovensko tou najlepšou správou. Na záver dnešného tradičného príspevku sa chcem vyjadriť k dvom udalostiam, ktorým opozícia ani jej médiá nechcú venovať pozornosť. Doslova ich ignorujú, pretože sú pre súčasnú politickú atmosféru na Slovensku príznačné a súčasne sú pre opozíciu a médiá veľmi nepríjemné. Tou prvou je totálny politický aktivizmus predsedu Najvyššieho kontrolného úradu Ľubomíra Andrášiho. Chvíľu sa snažil držať ako predstaviteľ nezávislého a nestraníckeho Najvyššieho kontrolného úradu zakotveného v Ústave Slovenskej republiky. V ostatnom čase však odhodil masku a je z neho vymýšľajúci si kritik vlády. Ťažko rozoznať jeho retoriku od tej opozičnej, ktorú často vidíme na tlačových konferenciách.
Ľubomír Andráši musí splniť politický dlh. Je čistým osobným nominantom a súčasne silným vazalom Igora Matoviča. A keďže tu o rok máme voľby, nadstranickosť a objektivita musia ísť nabok. Bombastické obvinenia o miliardových únikoch bez dôkazov z úst predsedu NKÚ nie sú ničím iným, len potvrdením jeho politických ambícií a vďačnosti opozícii za jeho nomináciu, čo je samozrejme nezlučiteľné s výkonom jeho funkcie. Keď som videl reakciu ministra pôdohospodárstva Richarda Takáča a podpredsedu Národnej rady Tibora Gašpara na obvinenia predsedu Andrášiho, v ktorej dôsledne vyvrátili klamlivé tvrdenia predsedu NKÚ, a potom som videl neschopnosť predsedu Andrášiho obhájiť svoje klamlivé tvrdenia, pochopil som, že éra objektivity a nadstranickosti NKÚ definitívne skončila. No a ešte krátko k festivalu politickej piesne Pohoda. Bývalý český prezident Václav Klaus bol na oslavách zvrchovanosti v Starej Bystrici. Ja mu chcem za to poďakovať. A na týchto oslavách bol veľmi presný, keď povedal, že na Slovensku sú súčasne dvaja českí prezidenti. Jeden, teda on, na oslavách deklarácie zvrchovanosti Slovenskej republiky a pokojného rozdelenia Československa. A druhý, ten súčasný, na protivládnom festivale politickej piesne Pohoda v Trenčíne. A ja dodám, že na tom festivale, kde cez telemost vystúpil aj veliteľ gruzínskych národných legií Mamulašvili. Protislovenské a protivládne médiá toto vystúpenie ťažko preglkali. Vedeli a vedia prečo. Kladiem jednoduché otázky. Prečo na hudobnom festivale v Trenčíne vystupuje človek, ktorý sa aktívne zúčastnil ako hlavný vojenský poradca bývalého gruzínskeho prezidenta Saakašviliho na Majdane v Kieve a páde legitímnej ukrajinskej vlády v roku 2014. Čo v Trenčíne mal hovoriť veliteľ vojenskej jednotky, ktorá je podľa otvorených zdrojov podozrivá, že v roku 2014 stála za streľbou na demonštrantov v Kieve, aby sa protesty maximálne eskalovali. Čo má mladým ľuďom v Trenčíne povedať človek, ktorého vojenská jednotka je podozrivá z vojnových zločinov na Ukrajine? Človek, ktorý je vyšetrovaný v Gruzínsku za pokus o násilné zvalenie legitímnej gruzínskej vlády. Človek, ktorý sa v čase protivládnych protestov pohyboval aj po Slovensku a osobne pozná organizátorov týchto protestov, dokonca otca predsedu Progresívneho Slovenska. Ak bude mať ešte niekto ambíciu pomenovať festival v Trenčíne za apolitický, treba mu odpovedať slovami zo známeho slovenského hitu, keď už sme teda pri muzike. Čaba neblázni.